Ahoj, viem, že väčšina z vás nemá ešte odber na mojom kanále, preto vás chcem poprosiť, aby ste mi ten odber dali. Vás to nič nestojí a mňa to podporí. Najviac by som chcel dosiahnuť do leta roku 2024, čiže do júna pre Čechov července, aspoň 500 odberov. Tak ho tam hoď aj so zvončekom, nech neujde žiadne moje video. Tak, a po rokoch ideme znova kopnúť do osieho hniezda. Watch and people, vítajte pri ďalšom videu na kanáli Broad. Dneska to nebude ako v poslednej dobe Minecraft. Dneska si ideme spraviť jedno video, z ktorého jedna časť už vyšla v minulosti a na tomto kanále má relatívne veľký úspech, keďže si vezmeme, že má cez 8400 pozretí, niekoľko lajkov, samozrejme niekoľko dislajkov a kupu komentárov, ktoré sú súhlasné, ale viac menej nesúhlasné. To video som natáčal v období, keď som mal približne 18-19 rokov a nemal som až taký prehľad o tom, čo hovorím. Teraz nie, že by som mal lepší, ale už aspoň skoro mám ten vodičák. Tak, teraz by som sa vrhol priamo na to. Top 5 aut pre mladých a študentov. Bavíme sa o tom, že ste vo veku od 18 do 30 rokov približne. Aktuálne máte buď to nejaký vzťah, ale nemáte ešte deti, nepotrebujete veľké auto, alebo proste chcete nejaké auto, ktoré je zábavné na vyjazdenie a není zas tak drahé. Čiže bude to taková do tých 50 000, že sa tie autá dajú zohnať v relatívne dobrom stave. Samozrejme, budeme počítať aj s poistkami, budeme počítať aj s náhradnými dielmi a tak ďalej a tak ďalej. A možno sa teraz všetci pýtate, a prečo tam nebudú Škodovky, a prečo tam nebudú Volkswageny, a prečo nie Bavoráky? Tak si to zhrnieme hneď na začiatok. Za prvé, Škodovky. Tie bežné modely ako Octavia, Fabia, prípadne Felicia sa aktuálne stávajú extrémne predraženými kvôli checkmate kult. To znamená, že je to auto vyrobené v Česku a vďaka tomu si drží zbytočne vysokú hodnotu, pričom to auto takú hodnotu nemá. Niektoré zhrdzavené Felicie a Fabie sú doslova drahšie ako väčšina aut, ktoré mám aktuálne v tomto zozname a veľmi si všetci ľudia myslia, že to predajú za tie peniaze, pretože je to škoda. Ďalej, proč tu neuvidíme Volkswageny, proč tu neuvidíme Golf, proč tu neuvidíme Passat, proč tu neuvidíme Polo v tomto zozname? Je to veľmi jednoduché. Je to niečo podobné ako ten Checkmate Club, iba že to je Volkswagen. Volkswagen Group. Ja osobne Volkswagen Group auta nemusím, čiže preto je to dosť ovplyvnené tým, že tu nie sú a zároveň sú to auta, ktoré hrdzavejú a za tie peniaze znova, čo sa dá kúpiť. Jeden Volkswagen v dobrom stave by som kúpil 3 autá, ktoré sú v tomto zozname v dobrom stave, v rovnakom ročníku samozrejme. A ďalej, čo tam máme, a to dokonca Volkswagen zdieľa s ďalším kamarátom BMWčkom, je to, že pokiaľ máte starší Passat alebo starší Golf a ste mladí a policajti vás uvidia, stojíte a máte lízanie. Áno, THC testy, alkohol testy, iba kvôli tomu, že ste mladí a máte práve v tomto stave auto. Teda v tomto stave máte Golf alebo BMWčko alebo hociaký iný Volkswagen alebo hociaké iné BMWčko. A ešte ďalej, už keď som pri tých BMWčkách, tak samozrejme to, že v tom vypadáte ako feťák, je iba to vedľajšie. Veľa aut týchto býva úplne na totálku pri BMWčkách. Zhnitých od spodu, motory v prdeli, vydriftované zadné nápravy, svarosvory a iné prasačiny, ktoré s tým ľudia robia. A potom si myslia, že to ešte predajú za príjemných 45 000 a to iba preto, že som dobrý. Haha, preto tu BMWčko neuvidíte. Tak, aby som dlho neokecával, vrhnime sa priamo na to. Ako prvé auto, ktoré tu máme, je Opel Tigra. Opel Tigra, malé kupečko, veľa ľudí ho považuje za ženské kupé, aj keď není to úplne pravdou. Je to ale samozrejme menšie auto, preto sa za to považuje. Nepýtajte sa ma prečo, je to minulosť. Toto auto sa ponúkalo v dvoch motorizáciách, 1.4 a 1.6, pričom 1.4 mala 66 kW a 1.8 mala 78 kW. Tu je to u tých motorov jednoduchšie, ďalšie autá budú mať kupu motorov, čiže budem vymenovať tie pre mňa zaujímavejšie. Auto sa nerobilo v žiadnom dieselovom prevedení, preto je to auto o niečo pre mňa zaujímavejšie. Chrochtíci sú fajn na dlhú vzdialenosť, nehovorím proti tomu nič, ale tu sa bavíme o tom, že budeme jazdiť po meste, čiže aj tá spotreba na tom benzíne nebude nejaká veľká, zároveň sa tieto auta dajú prerobiť na plyn a tak ďalej. Takže ako som hovoril, tieto dve motorizácie, je to malinké, spratné, kompaktné autíčko, s ktorým sa naučí šoferovať každý, naučí sa ho tak prakticky parkovať s ním úplne každý, není to nič veľké, jeho rozmery sú fakt malé a váha tiež není nejaká
extrémne vysoká. Bavíme sa o váhe niečo málo cez 1 tonu, presnejšie je to 1075 kg. Motory, ktoré sa do toho dávali, nemajú v sebe ten veľký rozdiel kilowatový a doporučuje sa skôr 1.4, pretože sa o nej píše, že je spoľahlivejšia. O tomto aute sa píše o nejakých problémoch, ktoré majú, napríklad koncový diel výfuku často má nejaké problémy, ABS-ko, brzdové kotouče, že sa vlnia, ale to samozrejme môžete urobiť aj kúpením kvalitnejších týchto kotúčov a doštičiek, aby sa to dostávalo. Čo sa týka nejakej komfortnej výbavy, tak sa tiež doporučuje väčšia kontrola, keď sa toto auto kúpuje už ojeté. A občas sa stáva to, že sa stretneme s opotrebenými ložiskami kolies. Čiže toľko tých závad tam není. Ako najväčšie mínusy ľudia píšu práve, že je to skôr také auto pre dvoch a zadné priestory sú núdzové. Čiže pokiaľ budete chcieť voziť nejakých kamarátov vzadu napríklad z nejakej party alebo z niečoho podobného, tak je to fakt iba núdzovka. Nedoporučoval by som to asi na cestovanie na 3 hodiny niekam preč. Skôr pre tých dvoch ľudí a zadok si nechá na nejaké odkladanie vecí. Ďalší taký mínus, čo niektorí píšu, že sú slabé potkávacie svetlá. Tiež si myslím, že sa to dá nejakým spôsobom vyriešiť nejakým rozleštením skiel alebo výmenou žiaroviek. Nedoporučoval by som ale kupovať aktuálne ledky, ktoré sa ponúkajú. Aj v normálnych obchodoch veľa z nich nemá homologizáciu pre dané automobily, prípadne majú iba pre niektoré automobily, čiže to vám doporučujem si skontrolovať predtým, než niečo takéto urobíte. A na 4. pozícii sa nám umiestnilo auto, ktoré sa dá tiež s prehľadom zohnať do 50 000, v veľa prípadoch vo veľmi dobrom stave dokonca, a jedná sa o auto Mitsubishi Colt. Mitsubishi Colt je tiež takéto menšie kupéčko s menším kufrom. Tentokrát sa už ale nejedná o kupé toho štýlu, že je taková tá vlnka vzadu zo strechy, ale jedná sa skôr o normálnej hatchbackoidný tvar toho auta, že má vlastne ten zadok skosený, niečo ako Fabia. Robilo sa to v 2 motorizáciách, ktoré sa časom trošičku vylepšili. To znamená, bola tam 1.3 a 1.6. Pôvodná 1.3 mala výkon 55 kW, po facelifte, alebo ako to nazvať, ich mala 60. A ďalej tam bola možnosť tej 1.6, ktorá mala 66 kW a potom v facelifte 76 kW. Ako neviem o facelifte, tak to vyrábalo od roku 96 do roku 2003, kedy pokiaľ sa nemýlim, v roku 2000 prišiel menší facelift práve v tej motorizácii a trošku aj z ľadovej časti vonku. Ale to autíčko mi príde v obidvoch prípadoch zaujímavé. Poistka, keďže je toto auto od roku 96, sa dá už dokonca vybaviť o niečo levnejšie. Čo znamená niečo levnejšie, auta od roku 97, že môžu mať levnejšie u niektorých poisťovní. Tomuto autu som nenašiel nič o nejakých vážnejších poruchách, čo by sa s ním dialo, alebo nejaké časté závady, že by mali. Čiže tu doporučujem sa naozaj pozrieť najprv po fórach a zistiť od nejakých ľudí, či majú nejakú skúsenosť so závadami na tomto aute, pretože ja osobne som pri mojom dohľadávaní nič nenašiel. A myslím si, že to není úplná pravda, že by to auto nemalo žiadne problémy. Myslím si, že minimálne, čo som sa pozeral na pár kúskov, majú problém s nejakým reznutím podvozkov a plechou. Na 3. mieste sa umiestnilo auto francúzskej výroby. Áno, francúzska výroba, viem, všetci teraz začnete bučať. Nie je to posledné auto francúzskej výroby v tomto zozname. Nie, nechajte ma. Dobre, chápem, nemáte radi francúzske autá všetci. Máte svoje nejaké pohnutky, že sú to špatné autá. Ja vám to ale skúsim vyvrátiť 2 veľkými držiakmi. Prvé auto, ktoré sa tu umiestnilo, je tiež malinkaté autíčko, Peugeot 206. V tomto prípade máme ale o niečo zaujímavejšie tie karosérie, pretože máte to priamo buď to v tom karosárskom riešení toho hatchbacku, ale tentokrát už 5-dverovom, prípadne kupéčko dvojdverové, bereme teda trojdverové. A potom tu máme možnosť aj kabrioletu a dokonca kombíku. Toto auto sa robilo fakt asi v každom prevedení a tunak už je aj tá ponuka motorov o niečo zaujímavejšia. Z benzínových motorov tu máme takú najslabšiu 1.1, tá mala iba niečo okolo 44 kW, potom tu máme 1.4, 1.6, 2 liter. V tomto prípade je zaujímavejší ten 2 liter, pretože si vezmete, je to malinké autíčko, ktoré váži niečo okolo 950 až 1200 kg, takže zaokrúhlime to na nejakých 1100 kg, aby sme boli tak nejak optimálne uprostred. A máte do toho motor, ktorý má 130 kW. 130 kW
v 2-litrovom štvorvalci v autíčku, ktoré váži tonu. To je nezmysel. Ale ako som hovoril, sú to aj nejaké ďalšie motory, sú to naftové motory. V tomto prípade je to 1.4 dízlová, 1.9 dízlová a ešte 1.4 HDI, ktorý je vlastne novší motor, 1.9D, 1.6 HDI a 2 liter HDI. Tunak sú už niečo tie nudnejšie výbavy. Najvýkonnejšia je z okolností 1.6 HDI, tam 80 kW, 2 liter. Ten má iba veľký obsah, ale slabý výkon, iba niečo okolo 66 kW, čož není úplne nejaké svetoborné. Čo som sa díval, tak tieto auta väčšinou ľudia doporučujú kupovať buď to v tej 1.4 HDIčku, pokiaľ chcete fakt auto na nejakú dlhšiu vzdialenosť. V tomto sa už dajú previesť tie 4 osoby. Nebude to úplne najpohodlnejšie, stále je to malé auto, ale dajú. A ja osobne, keby som si mal vybrať, tak samozrejme ten 2 liter. Ale 1.6 v benzíne alebo 1.4 v benzíne je podľa mňa taký ideálne na učenie. Ak chcete fakt zábavnejšie auto, kupéčko, GT, proste normálne Peugeot 206 Grand Turismo, alebo GT, v tom 2 litri. To je asi najväčšia taká tá vec, ktorú by som povedal, že by mohla byť najzábavnejšia. Také tie typické závady, ktoré sú v tomto aute, tých není nejak moc, čo ľudia píšu, ale také najtypickejšie sú problémy zapaľovacích cievok, problémy s nejakou elektroinštaláciou. Čo som počul, tak celkovo údajne francúzske autá s tým majú problém. Ja osobne som sa s tým ešte nejak moc nestretol. Ale inak auto by malo byť dokonca aj zinkované, takže by nemalo nejak moc reznúť. Čiže to je taký plus do toho. Tých závad tam naozaj není veľa, čiže i tie investície do toho auta by mohli byť čo najnižšie. Naviac ich jazdí kupa, čiže tých náhradných dielov je XYZ. A teraz za mňa najzaujímavejšie auto. Jedná sa o Hyundai Coupé. Tento Hyundai Coupé ste už mohli počuť v tom prvom dieli, že bol, ale v tom prípade bol, sa mi zdá, že na prvom mieste dokonca. Teraz je iba na druhom a má to pár dôvodov. Jedným z dôvodov sú motory. Tie motory sú zaujímavé, nebudeme sa o tom hádať. 1.6 benzínová štvorvalec, 2 liter štvorvalec a 2.7 V6. Iba kvôli tomu zvuku ma láka tá V6. To je ako, o tom sa nebavíme. Ale tie výkony sú už o niečo nižšie. Tá 1.6 má nejakých 77 kW, 79 kW po nejakých úpravách, čo sa mi zdá. A potom tam máte tu ten 2 liter. 102, 105 kW. OK, zaujímavé, mňam, to by šlo. Ale najviac trpí ten 6-valec, ktorý je hodne líný. Je to iba 123 kW na to, že je to 2.7 V6. Ale kvôli tomu zvuku, aby som mal 6-valec. Je to fakt najlacnejší 6-valec, ktorý sa dá asi zohnať. Ktorý vypadá aj zároveň nejako dobre a není úplne odrezlý. Samozrejme viem, kto by teraz mohol namiehať, ale BMW. Nie. Tunak ani tie motory nemajú nejakú veľkú spotrebu. Väčšinou je to taková tá normálna, dokonca aj ten 6-valec má relatívne normálnu spotrebu okolo tých 7-8 litrov kombinovanú. Samozrejme v meste si to papne o niečo viacej, ale s tým sa viac menej musí počítať, keď si kupujete 6-valec. Kto chce opičku, musí mať na banány. Čo si budeme. Samozrejme, auto má aj nejaké svoje závady. Dosť často sú to závady termostatov, rozvodových remenov, rýchle opotrebenie tlmičov a ložísk, pretože s tým väčšinou ľudia jazdia ako prasce. Videl som pár videí. Čiže preto je vždycky pri tej kúpe nutné skontrolovať čo najviac práve tieto veci, tlmiče, podvozok. Samozrejme je to korejské auto, takže radšej skontrolovať aj to hrdzavenie. Videl som pár kúskov, ktoré už boli zhrdzavené do tých 50 000, ale aktuálne viac menej zoženiete iba tie 6-valce, kvôli tomu, že, ako som vravel, je to 6-valec, ale má slabší výkon. 2 litre sa tiež dajú zohnať. Najťažšie zohnateľná je 1.6, pretože hej, je to športové auto, vzhľadom športové auto, ktoré má v sebe malý motor, ktorý má relatívne dobrý výkon, aj keď tá váha je trošičku väčšia. Tam u toho píšu nejaké zrýchlenie z 10 sekúnd. A na prvom mieste sa umiestnilo auto, ktoré tiež bolo v tom pôvodnom zozname u mňa. A je to zase Francúz, ako som už spomínal, že bude. Je to Glorious Xara. Obyčajná Xara, nie Xara Picasso. Obyčajný Citroën Xara, nie je to vajce. Prečo si myslím, že Citroën Xara je zrovna vhodná? Za prvé má širokú paletu motorov, ako benzínových, tak naftových. Za druhé, zriadávala sa množstvo výbav a množstvo výbav je aj dostupných.
naráve na predaj. Dá sa zohnať za cenu špatnej Felície. A auto fakt v dobrom stave sa dá zohnať za cenu špatnej Felície. Prečo hovorím špatná Felícia? Myslím to, že tým, že napríklad za 25 000 tu zoženiete auto skoro v plnej výbave s pozinkovanými plechmi v dobrom motorovickom stave a není obrezle nikde skoro. Áno, tieto autá mali svoje problémy, hlavne s lakom a zadnou nápravou. Lak je samozrejme taký, že sa počas začne odlupovať, ale to není vážna vec. Taká vážnejšia vec je práve zadná náprava, ktorá je taková ako veľká tyč, by som to nazval vzadu, ktorá zvykne časom obreznúť. To je jedna z mála vecí, ktorá tam fakt hnie. Ale samozrejme repasovaná sa dá zohnať za nejaké dobré peniaze, o nejakých 2,5 až 5 tisíc korún v repasovanej. Nová samozrejme stojí viacej, ale je to viac menej zbytočná investícia, keďže to auto budete mať pár rokov, predpokladám. Karosársky je to tiež zaujímavé, pretože sa dalo zohnať kupéčko trojdverové, ktoré je fakt pekné. Potom s rovnakými tvarmi, ibaže o dvere naviac, čiže normálny hatchback. A potom samozrejme kombík. Motoricky tu máme. Začneme benzínom. 1.4, 1.6, 1.8, 2 liter. Áno, zase 2 liter VTS, že ho do toho dávali je mňam. Dostaneme sa dokonca už na nejakých 120 kW, pričom to auto váži nejakú 3,5 tonu, ani to nie. Čož s tým autom robí fakt zázraky. A potom tu máme tie nudnejšie motory, ale samozrejme na dlhšiu vzdialenosť lepšie, čo sú vlastne dízle. Máme klasickú 1.9, tá tam bola v niekoľkých variantách od 50 do 55 kW. Najvyššia bola turbodízlová, tá mala 66 kW. A nakoniec sme tam mali ešte 2 liter HDI, čo je mimochodom aj najčastejší diesel, ktorý sa dá kúpiť. A ten má tiež 66 kW. Poistky na toto auto sú tiež relatívne lacnejšie, pretože auto sa vyrábalo od roku nejakého 97, čiže prvé modely by dokonca mali mať ešte zľavu v niektorých poisťovniach, až do roku 2006. Ale do roku 2006 sa skôr vyrábala už práve tá horšia varianta Picasso. Prečo toto auto tak chválim a viem o ňom až toľko, je to, že sme toto auto mali dlhú dobu v rodine a na tom aute sme reálne vymenili palivový filter, tú zadnú nápravu, pretože tá odhnila tesne po kúpení toho auta a sviečky. Brzdové, tak ten spotrebák, ako sú brzdy a podobne sa menilo, a samozrejme ešte aj oleje, ale nič viac sa tam nemenilo. Časom zažltli svetla, ešte tie sa vymenili, aby som bol konkrétny. Ale to auto jazdí dodnes. A čo si budeme? Keď za cenu fakt z hnitej Felície kúpite toto skoro v plnej výbave s klimatizáciou so všetkým, pretože francúzske autá tu nie sú fakt obľúbe, tak je to úžasné. Naviac táto Xara je jedno z mála aut od Citroenu v tej dobe, samozrejme so Saxom, ktoré nemalo zdvíhaciu zadnú nápravu tú pneuhydraulickú. Jo a ešte, aby som nezabudol, tak provedenie kupé sa robilo v niektorých variantách, čo bolo napríklad VTR a VTS, pričom VTS malo najvyšší benzínový motor 2 liter, VTR iba 1.6, v dízli sa robili obidve 2-litrové HDIčka, pričom VTS mělo to HDIčko ešte zvýšené o približne nejakých 14 kW na výkon. OK, a to bude pre dnešné video všetko. Ja vám ďakujem za pozretie a prajem vám príjemný deň. A salučedari, my friends. A salučedari.